Čaute ľudia, som vám zabudol povedať ešte jednu vec, že keď si chcete zahrať ten Mecha online, ten Brawl, Mecha offline je to proste Brawl, tak musíte zo začiatku mať Wi-Fi. Že ja to tak by som povedal, že keď idete napríklad, ste doma, zapnete Wi-Fi, zapnete Brawl, treba ho zo začiatku zapnúť a potom, jak pôjdete po čase cestou, tak vám to proste to Wi-Fi, keď vám to vypne, tak to v pohode pôjde, ale keď vypnete až tak mobil, že vypnete toto a proste vypnete celý Bravo, tak vám to potom už nezapne. Hej, že keď len proste vypnete telefón klikom, tak vám to pôjde. No a čo? Tak poďme si zahrať ešte s Dynamajkom. Aj chcem si zmeniť trošku stav powerky, lebo niektorí mi nesedia. Na Crowa. Spike. Tento, áno. Mortis. Tak poďme si zahrať. Čo ja viem, s Dynamajkom. A dajme si... OK. A to ako mám potom zrobiť? Takže to sa potom asi ani nedá. Marko, dal sa takedy zrobiť double jump bravoku? Dalo sa? On nevie, môj brat. Tu je Piperka. GG, tu je El Primo. Hej. G. Tak. Bum, bum. Tak, GG je dead. El Primo, tak toto není dobré. Je dead. Až 9 musí mať. Tu je. No tak poďme na ňo. No. Nie, toto nechcem. Tak poďme teraz. S Brokom. A on bude mať malý damage, hej. Či život. 3920, nie najmenej, ale mal. 4400 má Bibi v dnešnom. Bum. GG. Ešte povedal. Bum. GG. Neviem, prečo ma nepočuje v tých videí, ale mobil ma zle počuje, lebo som pozeral svoje videá. Počúval to. Tak. Piper Cadet.
Tu nebude. Tu je. Nemezľach. Nice. Tak ešte poďme s koltom. Vyskúšam toto. Ako ho stiahnuť, to už by ste mali vedieť vy, lebo to proste len pôjdete napíšete Mecha offline Appur, žiadnu inú aplikáciu. Tú aplikáciu, z ktorej som to stiahol, mám overenú. GG. Kokos, nemám na neho chuť, na toho bota. Dynamike. GG. Tak nič, toto video končí, tak čau.